Združení folklorného súboru Vršatec v osobnej súčasnosti už 7. generácia muzikantov, ktorá interpretuje ľudovú hudbu na rôznych. Aj keď sa prevažne radí v tejto podielajú sa aj na ďalších projektoch, napríklad na realizácii muzikálu Hej Baba v spolupráci s divadelným súborom Budovskila. Vedúci tohto kolektívu je Ľubomír Rexa a primášom Pavol Liška. Na dnešnú súťaž si pripravili hudobné číslo Podpolianska cifra v úprave Michala Pagáča a hrajú ľudová hudba na súboru Vršatec Kudnice nad Váhom do Tomislavy Michalom Pagáčom a Pavlom Liškom.